Poviem ti prezývku klubu, ty mi povedz, aký je to klub. Za každý, ktorý uhadneš, máš 10 eur. Okay. Takže prvé, The Reds. Manchester? Nie, oprav sa. Fú, Reds. Celý červený, iba červený, kto to je? Reds, Liverpool. Výborne, máš 10 eur, poď ďalej. Nerazúri. Narazúri, to som už počul. Kokso, Taliansko. Výborne. Neapol? Nie, pasikavé dresy modro-čierne. Modro-čierne pasikavé. Jaj, Milan. Inter. Výborne, 20 eur. Poďme ďalej. Sešívani. Sešívani, tak to je česká, to vôbec neviem asi. Keďže je to Česká, v Čechách len pár klubov je z takých známych, tak ktorý by si povedal, aj v Lige majstrov má úspech veľmi veľký. Aj Liga majstrov bola Slavia a Cčko, ale tak povedal by som Slaviu. Tak si uhadol, máš tretiu správnu odpoveď. Šošoni. Šošoni, však to sme my Slovan, nie? Nie, však Kravina. Slováci, ako... Kde sa nachádzame? V akom meste sme? Národiak, Žilina. No, takže Šošoni sú? No, Žilina. No výborne. Magpies. Kokso. Tak to už asi neuhádnem. Anglická liga, čierno-biele dresy. Čierno-biele, no čo viem, tak čierno-biele má Newcastle, ale... Akorát si uhadol. Super, takže všetkých 5 máme za sebou. Je to 50 eur, ja ti gratulujem. My ti radi výhru zdvojnásobíme, ak nás sleduješ na sociálnych sieťach. Sleduješ nás? No vidíš. Nie. Dobre, môžeš dať do budúcna. Dobre, okej. Vieš, keby na budúce súťažiť, aby si mal dvojnásobok, hej?